Dorazili sme do dedinky Dion, kde je čo, Oksanka? Archeologický park. A ideme sa tam pozrieť. Si krásne zladená. Dneska som si dala takýto outfit. Kde sme zladení do kopy. Dvaja cestovatelia na cestách, vandrujeme si. Tie vykopavky by mali vyzerať nejak takto. Je to tu na tejto tabuli tak znázornené. Takže asi takto nejako. Študuješ, Oksanka? No poď. Tak ďalšia informačná tabula, na ktorej sa hovorí, že je tu amfiteáter, ktorý vyzeral nejak takto, keď ho objavili, a čiastočne po zrekonštruovaní vyzerá hneď takto. Oksanka sa zastavila pri ďalšej tabuli, ktorá hovorí o tom, že tam ďalej sa nachádzali grécke kúpele vedľa. Kúpele vravíš. Áno, vedľa toho amfiteátra. Takže super, mali aj kúpele a boli šikovní, no. Zachovala sa tu aj nejaká takáto mozaika. A či už je práva, to nevieme. Alebo ju len dorobili. Vstup do tohto parku stál 10 € na osobu, čo je celkom aj dosť, ale je to podstatne dosť veľké a taká prehliadka kľudná, čo sme čítali na internete, vychádza zhruba na 2,5 hodiny. Kto chce, samozrejme aj dlhšie, ale také, keď to celé obídete, tak zhruba 2,5 hodiny v takom normálnom tempe. Takže tie mozaiky, ktoré sú tu vlastne na zemi, sa dochovali a vyzerajú, že to vlastne je originál z tých čias. Sú tu takéto zakonzervované kúsky. Aj tu na druhej strane tých kúpeľ. Chodníček nás navádza ďalej. Tu máme kúsok nejakej sochy. Tu vidie takisto dochované tie mozaiky na podlahách alebo na zemi. A ešte sa tu stále naďalej akože pracuje na odkrývaní a konzervovaní toho, čo tu je, tohto miesta. Takže v týchto miestach sa nachádzala bazilika, ale sú tu viac menej len obvodové múry. Moc toho tu vidieť nie je. A tuto bola jej predná časť.
Takže toto bola Villa of Dionysos, čiže Dionova vila. Máme tu aj nejakých nájdených bohov, ale akých, to vám nepoviem. Je časť ďalších nejakých domov alebo niečoho. Hora sa týči pomaly do 3000 metrov, má to nejakých 2900, neviem presne koľko. A čiastočne ju na vrchu pokrýva ešte aj sneh. Tu sídlili bohovia. No možno ešte aj sídlia. Súčasťou lístkov je aj galéria, v ktorej sa teraz nachádzame. Je to nejakých 500 metrov od samotného parku a v tejto budove sa nachádza takáto zachovalá mozaika. Veľmi pekne. No a pozrieme sa. Toto všetko viac menej sú artefakty, ktoré sa našli v tom parku pri vykopávkach a je to tu na uskladnené v tejto galérii. Το επόμενο βήμα ήταν να απελευθερωθεί το κομμάτι του σφυρτού που ήταν για μεταφορά από κάτω επιφάνεια, ερωθεί και αυτή με μία ξύλινη πλάκα και να γίνει δυνατή η μεταφορά του στην αρχαιοθήκη. Το κομμάτι του σφυρτού με την κεντρική παράσταση ζύγιζε τώρα περίπου 500 κιλά. Tu sa ukazuje, ako sa robili tie vykopávky a našli tam nejakú tú mozaiku a viac menej vyťahujú. Για την υποδοχή του ψηφιδωτού, προκειμένου να είναι εύκολη η διάταξη των 100 κομματιών, έγινε μία αποδοχή. Aha, čiže takto to tu bolo prevezené viac menej to, čo my vidíme tu na potom dole. Takže to tam bolo akože naskenované, namalované, že ako maketa a potom tu z originál časti sa viac menej vyskladalo to, čo tu vidíme dole. Takže tak. Ο Διόνυσος διαδευτικά στέκεται πάνω στο άρμα, κρατάει ένα ρητό από το οποίο έκανε κρασί, στηρίζεται σε έναν παποσιλινό που είναι δίπλα του, το άρμα του οδηγούν δύο κέντρα του
και το σέρφο, 2 θαλάσσιοι πάρκοι. Takže vidíme, ako to celé vzniklo a sem to premiestnili. Φεβρουάριος του 2016. Takže olympijský štadión, píšu na tabuli, Oksanka číta, kde sa konali nejaké prvé olympijské hry. Tak toto niekedy vyzeralo a tu už je to čiastočne zrekonštruované do súčasnej podoby, kde tu robia rôzne podujatia a v takomto stave to našli. A toto je finále z tohto parku a viac menej sme to obišli celé a môžeme sa vrátiť k autičku. Takže dnešná cesta nám samozrejme vedie ďalej, ale ešte presne nevieme kam, na to sa rozhodneme, keď sadneme do auta, lebo máme dva typy. Ale musím pozrieť, kde to je presne tá pláž, niekde pri inej pori a potom ešte taká neverejná. Takže uvidíme.